tiež rukyňa zväčšené ve svetomku, alebo křánčníku a kopírujeme trus. Jaký kopír? A teď je tu kopírok. Dneska som si pre vás pripravil jednu pištole, ktorú som včera vydával. A je to takto. Je to MP9, no volá sa ešte 92E. Neviem ako je to, ale vyzerá to na 10 díkov. To vyzerá. Dá sa napíjať. Bohužiaľ už je rozbitá, takže mám ho už dlho, takže ani sa nedivte. No, vlastne je nová. Ale už je rozbitá. Keď som video, bola v takomto púzdi, mal tam ešte takýto obal. Tuto je tonič, tuto je zbraň. No a ako sme mali tú zbraň, tak dá sa na ňu dať modifikácia. No. A je tu taká, to si videli už na začiatku. Koši švítí spodení na to. Fuha. To bol raz. No. Má to nočné videnie. Keď vidíte, je to modré, tak je to nočné videnie. Potom svietia takéto svietielka. Počkajte. Vidíte? Také zelené tam svietia. A potom je tu laser. Čo vidíte už teraz na mne. Vidím, že sa mi sekol glútom. Ale to neviem. No. No, už to vyzerá. Zapojí sa to takto. Prijete tak. Tak. Ešte ukážem vám túto modifikáciu. Tak, tu majú zapínač, vypínač. Touto stranou sa to dáva takto. Vidíte? Tak. Necháme pomalu tú spodku. A teraz sa presúvame k závadnej pištoli od James Bonda. Asi viete, o čo sa jedná. Áno, je to presne tak. Je to kulič. Krivý. Je polepený. Táto modifikácia naozaj stiesňuje zvuk, dáva trošku dolu.
A ešte keď pripojíme toto, tak to vyzerá veľmi husto. Zvlášť keď to zapojím. Staví sa. Staví sa. Nezdám sa. Tohto videa to bolo všetko. Ak sa vám páčil unboxing, tak dajte like. A ak chcete viac unboxingov, ešte som sa budúšie to má zosobniť. A ak chcete ešte viac takýchto unboxingov, tak mi napíšte. Lúči sa s vami Zrátko a majte sa pekne. Čus.